opäť zlatý retriever, flatcoated retriever, Boston Terrier. Trpasličí čierny pudel, kavalierný Charles Španiel, trpasličí bielý pudel, tibetský terier, malý kontinentálny Španiel Papillon, francúzsky bichon, nemecký špíc trpasličí a opäť nemecký špíc trpasličí. No, tam každý stojí. A ešte zlatý retriever. A ja opätovne poprosím vystovateľov, aby do záverečného kruhu nastupovali z prípravného kruhu, pretože inak v inom prípade do záverečného kruhu pustení nebudú. Sledujeme pomerne početne zastúpenú súťaž o najkrajšie šteniatko. Sledujeme jedince vo veku od 3 do 6 mesiacov. Jedince, ktoré získali ocenenie veľmi nádejný. A keďže v triede šteniat rovnako ako v triede dorastov sa neobjavuje poradie, v záverečnom kruhu môžeme z jedného plamena, prípadne aj jedného pohlavia vidieť viacero jedincov. V ušnom výbere z rúk pána vodcu Miroslava Koniša zatiaľ vidíme predzadia plamena sibírsky husky, postupil nám taktiež rodeský ríšbek, samoje, vajmarský krátkosavský stávač, Boston Terrier, trpasličí bielý pudel, tibetský terier a trpasličí nemecký špíc. Ostatným vystavovateľom ďakujeme v tejto chvíli za účasť. A zároveň im prajeme veľa úspechov na ďalších výstavách, pretože sa jedná o mladé a veľmi perspektívne jedince, ktoré verím, že ešte v tomto roku uvidíme na ďalších výstavách organizovaných pod záštitou Slovenskej kinologickej jednoty a Medzinárodnej kinologickej federácie. Pohybem máme možnosť vidieť za slovo väčšie plamená, rodeský ríšbek, sibírsky husky, vajmarský krátkosavský stávač a samoje. Je to dosť ťažké. V tejto chvíli sa rozlúčime s predstaviteľom plamena rodeský ríšbek, zase na taktiež samoje a v pohybe budeme mať možnosť vidieť tibetského teriéra, trpasličieho bieleho pudela, Boston Terriera a nemeckého trpasličieho špíca. Môžem to už vítať? Čo? Mala povedať, že sa to dáme bližšie. Jak chodí z dálky. No, už viem. V tejto chvíli sa rozlúčime s Boston Terrierom a tibetským terierom, predstaviteľmi 9. skupiny Medzinárodnej kinologickej federácie. Takže ja sa ospravedlňujem, rozlúčime sa len s Boston Terrierom a v záverečnom kruhu nám zostáva aj tibetský terier. Takže zatiaľ tu máme peticu najúspešnejších šteniat prvého výstavného dňa tohtoročnej medzinárodnej výstavy v Trenčíne. Dámy a páni, je rozhodnuté, tretie miesto získava trpasličí bielý pudel. Druhé miesto trpasličí nemecký špic a víťazom sa stáva sibírsky husky.
následujúcej súťaži už o malú chvíľu budeme mať možnosť vidieť jedince, len o niečo staršie jedince vo veku od 6 do 9 mesiacov, ktoré boli predvedené v porastu a keďže ich